ty si bol vždy najlepší predajca. Vy ten je 100 rokov po záruke, to ste si nevšimli? Ale vie, ako na ženské, to sa mu musí uznať. A ty sa na ničo tak ukáš. Čo? Pomaly sa skrý pod stôl. Prosím? Pod stôl. Hej! Miláči, tehodný otec mal nočnú moru. Kedy ty sa chcela zviesť? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.